Mne teda mama vždycky hovorila, neviem, kto ju učil, keď bola také dievča, lebo však tu v Cíferi vyšívali pre Židov. Tu bolo hodne Židov a dávali tie vyšívky robiť. No a tak to musí byť, lebo keď sa to opere, jak aj to je oprané, to musí takéto paličky byť, jak sú. Lebo to sa nemôže nejako svrkávať, aby to bolo voľaké také. Áno. No. Ja som to potom už skúšala na šeličem, ako aj toto. Ne? Áno. Takže tam sa vždycky volá čo. A toto, na tomto není velice parádna tá hrachovina. Áno, není taká jemnejšia, taká hrubšia, ale to nevadí. Je to krásne. Nevadí, len muselo by sa to je tu cez 4 nitky, tak buď cez 3 robiť, alebo... No ale to musí byť párne, lebo ono sa to musí tuto ako križovať. Áno. Áno. A keď to idete šiť, tieto 2 stĺpiky si musíte samé prvé, a musia byť 2, lebo tento prvý by sa mohol vytáhnuť, lebo ono sa to šponuje a potom sa dáva tento, ktorý je už ako taký plný. Takže najprv sa dáva ten jeden. Tento sa dáva, tento prvý. Áno. No a potom už však si vy neviem, aké dáte tie hrachoviny, ale hneď sa musí totok spraviť, ten lebo ono hneď by sa to vyťahovalo, tie nitky. Takže musia sa to tak zaistí, ako keby. Áno, to musia byť dvoje, tie stĺpiky. No a tuto však tu len krížiky môžete nič inšie ako orámovať to potom ešte, aby to bolo, lebo bez toho by to, vidíte, nebolo bohvie čo. No a to sa dávalo aj no jak toto, že medzi takúto výšivku. A tomuto sa hovorilo etamín, tej látke. Neviem, či viete. Neviem. Ako? Etamín. Etamín? No a ja som mala voľakej také šatečky, keď som bola malá. No. Etamín, akože tá látka, hej? Tá látka sa volala etamín. Áno, tá látka. Toto? Ten spodok, áno. Počkajte, ja sa pozriem. Mne sa zdá, že sú to krížiky. Krížiky? Á, není, také zúbky to sú. Zúbky, no. Zúbky, áno. Také, jak... Keď sa háčkujú, že pikotky sa robia, aj toto je také. Áno. No ale že sa im to chcelo toto takto robiť. Však skôr by to bola spravila, keď to bola celé plne spravila, jak toto, že kúsok tam je a potom je obnitka. Viete, toto tie lístečky. No však toto majú byť hrozienka, hrozná. Dobre, no, pekné. Aj toto. Tuto je tiež takto hrachovina. V tom výstrihu. Áno. My sme s mamou kedy do Ameriky šili. Sú tam teda Cíferania a chceli a takúto chlapskú košelu, len teda na plátne. A toto okolo a s modrým. Modré to mali vyšité. A myslím, že mali aj manžety, sa mi zdá, že teda na tých košeliach také, víš, toto, tí prsa a potom manžety. No a potom je tam ešte táto. To bolo iba pre babiku robené. Také rukávce. Môžem? Áno, nech sa páči. No aj tuto je hrachovina. Pekné. No. To je len na babiku. To má aj paličkovanú čipku. Sa mi zdá, že to je ručná práca. To nie je fabrická toto. Na tom kresli. Myslíte? Určite.
No ja by som nepovedala. Je to ručne robené. Lebo keby bola fabrická, tak je pravidelná a tuto sú nepravidelnosti. To je vidieť, že jeden štvorček je väčší, druhý je menší. Podľa mňa to je paličkované toto. Myslím si. No a ako by vám toto spravila? To je na husto plátenko. To je plátenko. Vy nepaličkujete však? Paličkujete? Nie. Nepaličkujete. Toto tá Vierka robí. Áno? Hauflogelová. Neviem, prečo šijú tú obnitku tak naopak. Toto. To musí byť, vidíte, ona, tuto je tlstá z rúbovej strany a tuto je aká tenká. A obnitka, počkajte však. Áno, že mala by byť nitka a tá sa vlastne obšíva, ako keby. Ne, ja vám to donesem. Ale toto moja mama vyšívala. A každá jedna tá nitka sa musela pripevniť potom s inou farbou. Áno. A tiež sú tu, viete, dve. Tá modrá, aj to červené, aby to... Krásne. A ja som sa vždycky, mama už si videla takéto kvety, aby mal každý lístek inačí. Musí sa tá obnitka šiť stále ako a nadrobno. Nesmíte veľké štychy robiť, lebo to potom by bolo vidieť. No a už teda tak. A nerobí sa to tak, že náhodou len jedna nitka sa nechá voľná a s tou druhou sa to len obšíva? Ne. Viete, to mám takto, že sa to dá Jej, to je dobré. Ku stolu prikrútiť. Idem kúknúť voľaké plátno. Tu máte plátno, pani Hánková. Môžem vám na to šiť? Jasné. Len či to občiahne to? Občiahne, áno. Pomôžem vám. No lebo ja to s tým palcom. Jasné, však ruka opuchnutá. Tak. Teraz dáme handričku, platenko. Takto. Ešte asi povolím však. Rovno to musím. Tak, dobre, teraz to troška zatáhnite. Ja však ja mám gáre tu. Gáre? No. Čo sú gáre? Takéto voláčo. Aha. No, ináč perlička, alebo perla, alebo ja neviem, jak sa to teraz hovorí. No, v ciferi to bol dál. Keď šijete z oného z vrchu, zašijete ten kúsek. No a stále musíte z tej strany vonkajšej. Aha. Akože keď začínam, tak musím stále na jednu stranu dávať kľúč. Áno, aj či začínate, lebo končíte, vždycky musíte len z tej jednej strany. To vidíte, lebo keď spraví veľký štych, potom je to takéto špatné. No vidíte, potom už to není pekné, to musí sa ozaj nadrobnúčko. Bože, už som odkedy nevyšívala. Bože, už aj 3 roky. Ešte, že sme došli. No. No a vlastne tá hrubosť tej stonky kvázi, No, tá vzniká ako? To je takto. To je takto. Takto sa to robí, hej? Áno. To zhruba v strede, že? Keď sa vrátite, tak zhruba do stredu, že? Dávať. Áno. A takto. Potom ona je takáto. Z tejto strany. Hrubovej. No. Lebo mama mi vždycky hovorila, že čím nadrobnejší sa to pichá, tým je tá obnitka krajšia. Áno. Taká.
Lebo ona musí byť z tejto strany hrubá, no. No a keď sme končili a že nechceli sa štychy robiť, tak uzle, tak potom pichne sa to medzi to. Aha. No, môže sa aj takto. Ono to potom není vidieť. Že akože pod to sa pichne tá ihla však? Áno. Povedzte taký nejaký palec a jak to chýba. Jak to bolí. Ukážte, ja vám to asi vyťahnem radšej, aby ste nenamáhali tú ruku. Ja si viete, Ja by som to chcela pomáham. vyťahnuť. Ale... Počkaj, no dobre. Ja vždycky tú ihlu si takto dám medzi a takto to vytáhnem potom. No. Vidíte, takže to není ani vidieť. Ani sa to nepára, lebo je to tam aj potom proti. Áno. No. Takže drobnúčka mu treba. Drobnúčko. A keď sa točí, keď je takto, tak musí sa to ozaj tak... No však vidíte to, že to ani nesmie byť vidieť, že je... Že tam je nejaká zákruta. Áno, no. A tomu sa hovorí aj stonkový stih, nie? Toto je on tiež? Obnitka ešte stonkový stih? Co to volá? Nie? No to je stonkový stih, to je, keď sa naplno šije, že plná vyšívka, len tiež sa to robí na tenko. No, lebo tuto napríklad takto sa to šije, lenže toto je hrubšie, tenšie, až nakoniec potom už by bol ten stonkový stih. A stonkový bol asi len taký ako tenký, nie? Takto. Takže preto sa to volá, že stonka, že len jedna palička sa tam akože... No ono sa to, viete, väčšinou sa to robilo na písmená, na čísla. Tam sa ten stonkový stih robil. Lebo keď ináč robili, že číslo alebo nejaké meno, aj na tých dečkách, čo bývali na one, tak tam potom sa to len ako... No, tak sa to vyplnalo na drobno. Áno. No. Lebo ono záleží hodne aj na ten gáre, no, na tej nitke. Na tej baronke. No a viete, jak sa s tým dobre šije? Naozaj? Áno, lebo tá obnitka je celkom iná, lebo keď šijete, lebo odprobujte, jaký je to tok, no a jaké je toto tenké. Áno. Že asi to, jak sa to splietalo? No tak áno, to volá, Taký keď to sa úplne... s takýmto vyšívalo. Počkajte, neviem, či toto je tá čierna, čo je na tém obruse. Alebo... Toto už je lepšie. Lebo mama hovorila, že čo to šila, ten obrus čierny s červeným, tak že to ešte Židé predávali títo gáre, no. Lebo tu sa tým hovorilo gára, potom čo je to také lesklé, to že s hadbávom šili. A to sa šilo na glot, čo je, alebo aj zástiere také boli, ale tým Židom sa šilo také ako cez postele, čo Prehosy. Áno, aj na stôl a na konci sa robili strapce. To, no. A to oni dávali teda šiť, no tak zivčenci na Slovensku, keď šili. Však naše, teda keď boli, mali aj voľaké role a že na rolách sa robilo v lete. Chcete to rozčiť? Na čo? Nestrihaj to. Dobre, to nechcem, aby to bolo vidieť, vieš to. Však čo nechce. Chcete si to odstrihnúť? Ne, ja mám nožničky, ja som si donesla. Potrebuje ihlu. Tú vašu si požičam. Dobre, lebo som strátila. Lebo som si ju tam pichla a takú fajnú som mala. Ste si to mali nechať navlečené. Idem skúsiť. Ja, idete to, no však s tým Idem skúsiť. A Tú hrachovinu? Tú hrachovinu.
Chcela som sa opýtať, že vy to najprv za... No ten prvý raz musíte to obšiť. Alebo to najprv vystrihujete a potom to zašívate? No, to musíte najprv. No. A potom to tam prestrihnete. Lebo ten začiatok je veľmi dôležitý, si myslím, že jak sa to robí. No musíte si to najprv obšiť, potom takto prestrihnúť a potom táhať tú nitku a už tu pokade to chcete mať, no nevím, že jak sa to... Ja som len také skúšobné chcela akože vyskúšať. Dobre, takže ja sa musím trafiť do toho, aby to bolo... Áno, tak ale neviem, že či najentem, ako sa to... Len najlepšie je, vidíte, toto je plátno, len je rovnaké. A má si teda podľa vás na takéto niečo? Najlepšie je to na tých perličke, lebo čo je to? A však to je perlička. Toto je perlička. A vy keď to ste napríklad robievali na kroj, hrachovinu, tak vy ste si to dávali na takýto kruhový alebo na veľký? Ale na veľký. Na veľký však. Takže dôležité je napnúť látku však. Áno. Však ja vás pustím sem, toto si poďte sednúť. Ne, však chcete? No však dobré, ale to vám bude zle. Tuto mi to dajte. Sem. Vám to bude tam zle z vrchu robiť. Ne, v pohode. No čo som tam, čo nie? Dobre. Takže... Náš vnúk, keď bol taký malý, keď som šila, tak aj teda on bude vyšívať. No však dobre. A už teda začal vyšívať a to koľko razy takto poprišíval. A hovorí, že babka pravda, že ja im tak pekne šili, jak ty. Jasne, však ty dali kľúčaj krajší. Takže teraz vlastne musím obšiť ten kraj. Áno. A nerobí sa vlastne žiadna hrčka, nič, žiadny uzlík. Ne, a cez koľko tých nití sa ide? Že koľko ich mám? Akože, či jak si zvolím, tak bude mať? No áno, ale keď toto šijete, tak tú ihlu dajte sem, takto. Že, aby ste potom to prešívali. Víte, že áno, ja viem, ja som si len, že chcela som sa pozrieť, že kde pichám ako prvý. No, podľa toho, aké si spravíte široké, také bude. Dobre. Len úmerné k tému, jaká bude široká hrachovina, tak aby aj ten stĺpik bol ne za stenky, alebo opačne, že bude hrachovina úzká, ten stĺpik široký. Tak. Vy to šijete stále 2 rukami, pani Hanko? Prosím? 2 rukami stále šijete? No áno, 2. No tak to musíte ukázať, ako šiť 2 rukami, ty jedno šiješ. Zavádza, toto je. Áno. No viete, toto máte dobré, túto. To je krivá ihla. To mám taký kúsok látky na skúšanie. Tej perličky. Ja to ste robili ale s tým háčikom, nie? To je áno s háčikom. To mi kamarátka ukazovala. Čakajte, toto však je volať otvorené. No, tu. Vidíte, žádný ten oný tu není velice. Ten úzel. Áno, tak by sa malo vyšívať bez úzlu. Proste jeden stĺpik som vyšila naplno. Áno, no potom však keď chcete, obidva môžu byť rovnaké, alebo teda rovnakej farby, alebo aj iné, len potom troška taký širší ten jeden spravte. Áno. Aby sa to nevytahovalo tej nitky. A teraz? No, a potom toto prestrihnete, ale len presne toľko, koľko máte vyšitých tých. Ale po celej dĺžke sa to vyší? No áno. Fakt? No. Musí sa to celé, však ako
tuto musíte to celé prestrihnúť. Koľko chcete mať širokú tú rachovinu. Ale tam potom sa pretrhnú tie nitky, ktoré naväzujú na ten kraj. To sa tam potom poruší. Však preto musí byť ten stĺpik vyšitý aj druhý. Obidva. Aha, lebo potom, keď sa to prestrihne... No, áno. To tak... už potom len tú nitku budete a neviem pokade, teda jak chcete veľkú tú rachovinu. No a potom to isté spravíte na tejto strane. Ale jak ja budem vedieť, že pokiaľ mi tá hrachovina napríklad tá kocka vyjde, napríklad tu je toto tak pekne do poli. No tak. To sa tam asi až potom vyráta, nie? To áno, tuto koľko spravíte, koľko razy to otočíte, takto na výšku, no neviem, či 4 alebo 6 razy, lebo koľko, jaké chcete, veľké. No tak to si už potom tak odhadnete, že koľko ich bude, lebo oni musia byť len nepárne. Aha. Toto, lebo ináč by to bolo jak také žaby rozčapené. No, vidíte, aj toto, to musí byť, no len táto je úzka, táto už je širšia. No, jak sa podarilo. Asi. Takže tieto nite všetky sa vyťahnú a tieto zvislé len zostanú. Áno. Lebo okolo tých omotávate potom. Dobre, ale ja si myslím, že určite nie. Ale ja si myslím, že tie vodorovné zostávajú, ale sa prestriha, vyťahujú sa len tie zvislé, čo idú dole. Ako keby. Fakt? Ne. Tuto to musíte rozstrihnúť. Tuto potom vedľa toho to rozstrihnete, druhé rozstrihnete. Keď máte, vytáhnete, takže vám zostanú len títo. Aha, a to sa potom... No a tí sa potom už prichytávajú o tú, ako keby... Trošku tomu nerozumiem, tomu začiatku. Takže normálne to mám rozstrihnúť, lebo už potom není cesty späť. Ešte si tam dajte ten druhý. Taký. Dobre. Môžete aj taký istý, však čo nemusí byť inej farby. Idete to šiť, tak musíte si spraviť sami prvý ten vzor, jaký chcete. No, ten hlavný, čo sa tu ťahá, už potom do toho dáte, čo myslíte. Niekde vám tu potom takéto krížiky sa robia, také kríž. A toto také blchavé je, to už na tieto moje staré oči už potom by som to ani nemohla, tuším, také úzké robiť barvami. Áno, tuto je vidieť tie dva stĺpiky, ale na tomto druhom to nevidím. No, tak tam či to sú tieto dva modré, tie tmavomodré? A cez to ide asi uchyt, áno, tak to bude. Takže sú tam tie dva stĺpiky a potom sa uchytáva... Dva rozhodné musá byť. Biela sa uchytáva cez ten jeden stĺpik, rúžová cez jeden stĺpik toho krajného. No vlastne toto, vieš, preto tu iba jeden, lebo toto tu je vynechané, vieš, že toto tie nitky tam drží. Ale oni sú dva, pozri, tu je jeden stĺpik a tu hneď vedľa je druhý, len ty ho nevidíš. On už je prerušený. Ale ty ho nevidíš, ne, není, on je v kope, ale tá biela je cez ten stĺpik uchytená, ako keby. Cez ten prvý, áno. Cez ten prvý, vieš? No áno, lenže ďalej už sú dierky, pozri. Pozrite áno, sa. je tam také tienučky, už vidím. Vidíte, áno. Dôležitý je tento, ako čo je od nich prvý, ale musí byť aj, lebo toto by sa mohlo vytiahnuť a keby tu nebolo toto zaistené, tento druhý. Lebo ono na takýchto materiáloch, jak je napríklad teda toto, to by sa vytiahlo, vidíte, lebo to je... Áno, tam sú veľké očka. Menia tie nite, že napríklad, že tu je ružová, tu je biela, tu je modrá, že jak sa to potom, že či sa každé osve ukončuje, alebo sa nejak prechádza poza. Však to pozrieme hneď, ale myslím, že sa prechádza poza.
No, vidíte. Tu je to v tých krížikoch. Jako dané aj tu potom medzi tí krížiky je to, takže to ani není vidieť. No. Alebo to tam je takisto aj toto je v tých krížikoch. To tá červená a ostatné farby. Však toto je modrá a tá je tu tiež v tom zašitá, v tých krížikoch. To musí byť, že no, tuto je, vidíte, tak kúštik toho modrého, že to prechádza do toho. To nevidím tam. No. Áno. Aj tá zelená. Z tejto strany je to vidieť, že je to ukončené. Alebo teda však aj začaté, to je jedno. No a tuto sa musí potom tak, no vidíte, aj tuto je kúsok zeleného vidieť. Ale toto tam je ukončené iba, že? No. A potom prišité z vrchu niečo. No lebo tie krížiky potom sa robili len naposledy. Keď už bola hrachovina teda ako vyšitá aj čo, tak potom sa to ešte oprášľovalo. A teraz, keď sa to ukončuje, tak to môžem z vrchnej strany ukončiť, či zo spodu? No však zo spodu. Zo spodu. Ja to tam vždycky tak podpichnem do toho tunela. No áno. Takže takto. A teraz... Jaj! Na to treba asi tenké, ostré nožnice. No a teraz... A ešte túto na druhú stranu, počkajte. Dobre. No a teraz si skúste tu odtáľto začať, z jedného konca alebo z druhého, aby vám to potom išlo pekne rovno a tam zase už... Dobre, a keď začínate, tak čo s tou, jak to uchopíte? Jak sa, môžete mi ukázať, že jak vy začínate radšej? Ja ich musím tie nite vyťahnuť? No áno. Aha, ja aj tak to skúsim ja teda. Ja som sa, že šiť už mám. Aha, takže nite sa vyťahnú. Počkajte, ja tu mám taký háčik na to špeciálny. Taký teňučký. No ale mali by ste si to porád od vrchu, aby ste vedeli toto spraviť aj na druhej strane. Jak od vrchu? Akože povyťahovať? No tú prvú až... To bude operácia. No. Ja to skúšam takto ďalej trochu asi. No to je operácia. To je ozaj, na to potrebuje človek dobré svetlo. Len ísť z túto prvú, tú samú vrchnú. Tá vrchná už je vyťahnutá len. No ale musíte ho tahať. Až pokiaľ chcete tú hrachovinu. Tak ja si to potom musím asi prestrihnúť túto niekde ďalej, nie? No to nemôžete tam Nemôžem. Dobre. Túto niť sme nechali jednu. No. A táto, ktorá sa značí, ona musí byť za touto prvou niťou, že? No však je to tak, že? Tak si to musí zapamätať. Takže poznačíš si takto podľa seba. Takže vlastne s touto niťou, len lepšia by bola asi normálna klasická niť do šiaceho stroja, farebná. Taká tenšia. S
sa vlastne poznačí, kde je ten koniec, aby sa nestal taký omyl, že vlastne sa prestrihne aj tá posledná niť, ktorá sa už potom bude párať. Takže len sa to takto poznačí s tou niťou. My nemáme tenku, takže dali sme takúto vyšívacú klasickú farebnú. A to slúži len na to poznačenie, že... Nie, no. Aby sme videli tú poslednú niť. Áno. Nezáleží, či husto alebo riedko, len aby bolo jasné vidieť, že ktorá je tá posledná. Dobre, takže toto máme. Takže toto takto. Tá niť sa bude potom párať, však? Dobre hovorím? No dobre, nemusíte ho strihať, len ho na vrchu vystrčte. No. No. A teraz čo? No a keď chcete, stačí vám aj takýto kúsek, že by ste toto isté spravili aj tuto. Budete mať len takú krátku. No, takú krátku som chcela, lebo však my len skúšame. Nestrihajte ho. Však môžete spraviť aj z tých stĺpiky, aj s týmto. Z tejto ničkou sprav 2 stĺpiky. Dobre, takže tuto 2 stĺpiky sa spravia. No, tak. Spravím len jeden. Kvôli časovej tiesni. Ale akože mali by sa 2 robiť, hej, samozrejme. Áno, to sa vám vytáhne. No veď mne ide len o ten princíp, ako sa to robí, takže kvôli tomu. Tu je takto začínali, alebo to začínali, no a není to presne to isté. Keď povyťahujem tieto nitky až nakoniec, tak tam ja ich odstrihnem, toto nemalo by sa zapošívať, že? Tak, No, jak teraz. no, však to bude vyťahovať. Takže to môže kľudne odstrihnúť, To že? môže odstrihnúť. Tak. Áno, mohli sme si vybrať Panamu alebo Kanavu. Lepšie by sme to videli, ale teda no, už máme perličku, tak budeme mať perličku, len sa to horšie sa to... Je to jemnejšie. Horšie sa učí na tomto, je to také jemnejšie, no. Dobre, zase sme sa niečomu podučili. Takže ako prvé sa urobia 2 stĺpiky, ktoré sa obšijú z jednej aj z druhej strany. A potom sa s tenkou nitkou naznačí čiara v smere tej nite a tú poslednú nechávame vlastne v tej látke. To je len na naznačenie si, ako to vystrihnúť. A potom sa vlastne prestrihnú, tuto sa prestrihne hneď za tými stĺpikmi 2 sa prestrihnú tie nite, ale iba zvisle dole. Tu sa spraví jedna taká diera, tu sa tiež spraví na druhej strane diera a tie niťky sa vlastne pekne, no to som nechcela, sa s tenkým háčikom sa povyťahujú von. Toto je koľkatka háčik? 12? 13? Neviem, však... 1, 2, no. Takže s 12 sa pekne povyťahujú. Keď nám tu náhodou sa stane, že nám tu nejaká zvislá nitka zostane trčať, tak samozrejme ju odstrihneme preč. Tak, potiaľ to sme sa zatiaľ dostali. A teraz vlastne ideme tú hrachovinu vyšívať. No ja Pani Hanková. Ešte by som ten jeden stĺpik spravila, lebo keď to budete sem prišívať tú hrachovinu, aby sa vám to nevypadalo. Áno, musia byť 2 stĺpiky, ale kvôli času sme spravili len jeden, to nám stačí, lebo obrus toho nebude, to je len vzorka. A nám ide hlavne o to, že ako sa šila tá hrachovina. Spravíme tu úzel, už keď sme to od hental začali.
Aha, takže vy sa vlastne s tou niťou potrebujete dostať na vrch? Áno. Jo, jaká No, som pomôž, rada. pomôž. Ja vám vyťahnem tú niť. No, ja si to pomôžem s týma nožnicami. A to je náš dobrý nápad. S tými nožnicami. No a teraz však toto tu není vidieť, len neviem, že koľko tých nitek budete brať. No to je jedno, to je len o vzorku, tak dajte si viac, aby ste... To je jedno, že koľko. Na tejto vzorke je to jedno. V skutočnosti treba samozrejme tie nite počítať. Áno. Takže keď sa obťahujú 4 nite, tak treba 4 nite odpočítavať. Áno. A na tom začiatku musíte vždycky pichnúť do toho stĺpika. Aha. Do toho prvého? Počkajte, skúsim vám to ja No, do pichnúť. toho prvého, áno. Áno, lebo vlastne tá prvá hráchovina musí byť spojená s tým prvým stĺpikom kvázi. Milánko, prosím ťa, hýbaj zebrať voláky kompot. Prosím? Voláky kompot hýbaj zobrať. Kompot? Áno. A jaký? No, že aký doneseš, taký budeme jesť. Viete, jak je to zle na takomto, keď to není našponované. Áno, bola by dobrá tá kanava. Ne, ale že rám taký áno. našponovaný. Akože myslíte, že väčší rám, taký ten klasický Áno, aby štvorcový. To bolo viac našponované. Áno, aj takto je to dobre, len takto teraz to nie je. Uteká to, hej. Raz mimo, raz vedľa. Toto by ma nenapadlo. To je dobrý A nápad. čo vás ešte šeličo napadne, nebojte sa. No a stále takto prepletať. Áno. Ale Bože. Ja vám to tam zapichnem, ukážte. Áno, a s tou ihlou sa to vlastne poťahuje do hora, aby sa to vyšponovalo? Áno, Tie riadky? Áno. No a keď sa to prepletá, tak vlastne... No a už keď chcete ísť ďalej, Ježišmaria. Mám tuto. Pozrite. Potom to už teda zeberete takto. No a už potom idete za sem, dajme tému takto. Áno, že keď sa robia napríklad tie zúbky. Áno. Aha, takže sa sťahujú ďalšie dve a vždycky medzi sebou sú prepletené, aby to držalo pokope. No však jasné, že krajší toto bolo. Áno, to nevadí. Nie, nič. Ja už sa tam pchám. Len treba si, aby boli toto rovnaké, tak potom musíte si to počítať, že čo ja viem, aj podľa... Koľkokrát omotáme. Áno, omotáte aj podľa toho, že jaký tlstý je tá perlička, ale však to teda býva už teraz také rovnaké. A koľkokrát vlastne, tuto máte z tejto strany tie nitky, že koľkokrát to robíte? Raz, dva, tri, 4 krát. Raz, dva, 3. No, Aha, to znamená, že na jednej strane je párne, na druhej nepárne? Však aj tu budete mať 4. Aha, teraz už je 4, no. No, Aha, áno. Je vlastne áno. Takže 4 a 4 treba, hej? Vždycky. to alebo záleží podľa toho, aké si Jaká tam veľké hustá. ty zrnečka.
Ale vždycky musí byť akože rovnaký počet, že No, napríklad, tak aby áno. nebolo na jednej strane 4, na druhej 3. Ale aby ste ich mali, ne že len na jednej strane, to len aby boli tie zrnka rovnaké. Áno. Lebo keď na čo ja viem, na jednej strane bude 5 a na druhej 2 alebo 3, tak to by bolo vidieť. Áno. Hop. Dobre ste sa trafili. Potvoro. A keď ukončievate niť, tak jak to napríklad tu, keď vám dojde niť, tak si ju dávate dovnútra? Však Alebo... tam vám nemôže dojít nič, lebo najprv musíte mať ten základ, keď máte týtok špice, tak už potom musíte si to buď necháte veľkú nitku a tam ho strčíte medzi tým. Dobre, ale ja čo sa chcem opýtať je, že vlastne keď robíme tieto zúbky, tak vlastne tu idú tie farby tak, že napríklad tu ide biela, tu ide zelená a moja otázka je, že či ja najprv spravím s bielou No však áno, najprv si musíte a potom idem s tou zelenou a tú zelenú vlastne keď začnem, tak jak ste hovorili, že vlastne jak sa začína vlastne tá hrachovina? Pichnete tak, že napríklad tuto a na tejto strane vám to ani není vidieť. Že tam sa Lebo potom tam tam to rieška zakrie spraví. tie krížiky. To znamená, že končí a začína sa tuto nad tým, áno? Áno, áno. Dobre, áno, to som áno. chcela vedieť. Tu sa začne, pokračuje sa, tu sa ukončí. Áno, Takisto áno, toto. Áno, áno. Takže v kúse ide vlastne len táto biela v tomto prípade. Dobre, ďakujem. Takže tam sa neukončuje dohromady, nič není vidieť, lebo Áno. to ide stále V kúse až na pokiaľ nedojde niť. Áno, no. A potom toto. Vidíte, aj toto. Táto bola viacej stáhnutá, tak je jaké malé zrnko. Už táto je jaká väčšia. Áno, No, treba tam akože počítať, to je asi základ však. No tak, áno, to už potom viete, čo to aj oko vám už dá, Áno, že už hovorí, už je že- dosť, lebo ešte tam treba pridať. Áno. No. To sa vždycky s tým predchádzajúcim stĺpikom sa musí nadviazať. To znamená, Áno, tento áno. posledný máš nadviazaný a druhý, čo ideš začínať, začínaš pod tým. A ja to mám vedľa všetko, vidíš? Začínam vedľa, nezačínam tu. No? Takže No a teraz to musíte, áno, a omotať aj okolo toho. tak, áno. A teraz aj tu. Tak. A prečo hen tak sa vám to lepšie robí, ako keby ste si to... Neviem. A jak by som to mala robiť? 2 rukami. No, že pichnete. Ja, že takto? No, áno, teraz... Takto? Takto ste to vyrobili, že? No, áno, A lepšia je tupá teraz- ihla? Tupá je lepšia? Zas, keď potom voláte, prestanete, čo to budete furt vyvlíkať. Aj to je pravda. Dobre. Takže teraz sú zase 4. Dobre, ale skúsime takto, že po Ale 4. nemáte to rovnaké. Máte s týmto? Nemám, lebo ja som to viacej sťahovala. Asi preto. A zase pod tým vždycky tá, čo je ušitá, tak pod tým Áno, začíname. Tu spájame s ďalšou. Ďalšiu pridávame ako keby. Dva. To je dobre teraz? Dobre, teraz. 4. 4 mám, hej? A teraz... No, keď ne, aj- tuto ešte poslednú musím však. No, áno, Takto. ale... A teraz... Jo, jak sa to zle počíta. Raz, 2, 3, 4.
Ne, zle. Pod to. Takto. Lebo idem smerom dole. Takže raz, dva. No tamto už musíte spraviť do konca. Ešte jeden vyjde, hádam, nie? Nevyjde. Nevyjde? No, To je 3. Čiže to je 4. Toto je 4. Počkajte, ale teraz ja musím ďalšie 4 op. Raz, 2, 3, 4. 4 nite. Raz. Hop. 2. 3. A posledná je 4. Tak. No a teraz, dobre, pichnite tak, jak to je. Áno. A musíte teraz začať za sen a takto pôjdete. A jak sa tam dostanem? No však musíte pichnúť do tohoto ružového. Ja len takto krížom? No, Alebo musím ísť... Aj krížom, aj keď prepichnete, nič sa nedieje. Alebo musím ísť takto? Nemusíte. A tuto pod toto? Takto? To je jedno, lebo však tam vám to nebude vidieť. Dobre, tak skúsim takto. No a teraz není to už vidieť. musíte ísť odtiaľ sem. Áno, takže zase ďalšie 4. No a teraz pôjdete hore. Áno. Raz, 2, 4 či 5 mám. 4. Takto. Uvidíte, na veľkom ráme sa vám to bude teda lepšie robiť, lebo vám to nebude takto utekať. Ale už keď sa spravia, tá jedna rada už keď sa spraví, tak už sa to ľahúčko robí. No. Že už keď to mám takto akože označené, posťahované, tak už... A teraz vlastne keď stúpam, tak by malo byť taký istý počet však. Áno. A končím s tou niťou tuto. Tu si z druhej strany si dám úzol. Tam nemusíte robiť úzol, môžete to takto na takéto štychy, jak ste to toto robili, lebo to potom zašijete. Toto vytáhnete už. No, to už tam není treba ináč. No. Dobre, tu už mám 4. Áno, tu už mám 4. To znamená, že idem takto. A to sa mi ťažšie robí toto, že som právačka. Do tejto strany. Raz, 2, 3, 4. Však na veľkom ráme to nebudete môcť takto robiť. Lebo to ako budete držať sa, musíte už potom len tak prevlíkať. 3. 4. Ne. Raz, 2, 3, 4. A teraz si navlečete nové a budete odtiaľto šiť. Tu budete začínať a zase prejdete a potom ich tie nitky takto obalíte. A túto fialovú môžem už vyťahnuť, nie? No lenže... Či tá je pripojená hentam? No. Tak ju prestrihnem, nie? Môžete. Táto. Áno. Tu už netreba. No. No takže toto môžete nechať takto.
lebo keď budete tu robiť tí krížiky, Áno. tak to s tým zakriete. A toto budete začínať zase s tú ružovú a ich pekné... Dobre, ale to nemôže asi takéto dlhé tu byť, môže? No, nie, však teraz to nemusíte strihať, len Ty ju zapošiješ budete neskôr. začínať zase s túto a túto nitku zašijete. Aha. Toto, čo tam máte Prichytíš to v strčené. ďalšiu. No a Jasné. potom toto... To znamená, že dám si novú ružovú a odtiaľ to začnem a vlastne pokračujem tú poslednú, spravím tam nakoniec. Áno, áno. Že keď sú vlastne tak hustejšie, že malo by to sedieť na ten počet tých 7 schodíkov kvázi. No. To je 2, 4, 6. A tu sú párne, vidíte, vôbec to není, že to musí byť nepárne. Toto. 2, 4, 6. 2, 4, 6. No, Ale to záleží na tom, aké to je široké. Aké to je široké, áno. Že keď začínam, no tam, prečo by ste to tam, Či musíte to dole. Však chcete... aha, ja musím ísť dole. To znamená, že ja si na tom začiatku spravím predsa ten uzlík? No môžete si spraviť, keď to nechcete zašiť. Takže uzlík. No dobre, ale teraz jak budem pokračovať? Teraz musím z toho druhého, že? No, Takto, áno, odtiaľto. áno, ale musíte... No ale ten uzlík musím nejak... Musíte ho zašiť medzi tých... Aha, že akože... Ale to mi bude vidieť. No však nech vidieť, však teda to je vidieť. Počkajte, ja to skúsim spraviť tak, aby to nebolo vidieť. Dám to do toho tunelu. Pozrite sa, každý je vidieť. Ale dám to takto do tunelu. No, A tým pádom to nebude vidieť. A je to vybavené. Hop. Takže teraz... no ale však to musíte o ten prišiť, o ten stĺpik? stĺpik. Ale tam není každá jedna prišitá, každá druhá. Každá jedna? Každá jedna musí byť prišitá. O ten stĺpik? O ten stĺpik. Ja vlastne áno, lebo potom mi vznikne len jedna však. No, tam bola diera. Takže takto. Štyri. A teraz sem. Obtočiť a pokračujeme tu. Však? No. A my sme si dali 4 nite, nechajte tak, ja si to zdvihnem, 4 nite do šírky a 4 krát obnitkovať tu tie 4 nite. Tri, 4 a dáme ďalší. No, jak sa dostala do švungu. Lebo sa ponáhľam. 4.
Dobre, toto dole to zauzlujem, aby sa videla, jak sa ukončuje. Sa zle ide do toho protismeru, keď som právačka, že musím ísť takto. Sa mi to tak ťažko robí. Tri. A posledná 4. No a teraz, keď ukončujem, tak vlastne... No a musíte prejsť cez to ružové. Popod, že vyjdem sem napríklad? Áno, tam môžete pichnúť. Áno? No pravda, že. No ale môžete už. A potom takto pokračujem, že? Áno, áno. A keď chcem túto ukončiť, že napríklad tieto dve nechcem, že mám koniec nite, hej, že to chcem ukončiť, tak len to... Jak ukončím? No však len musíte blízo tej rachoviny takto píchať, jak ste píchali tu, aby ste rovno išli. Ale myslím ukončenie nite, že ho chcem odstrihnúť. No však to zašijete. Tuto takto? Že napríklad, že takto dám hore dole dvakrát a odstrihnem to na druhej strane? Musí vyššie tam, lebo podľa toho, aké veľké krížiky. Aha, dobre. No. Takže takto. A teraz to odstrihnem z druhej strany? Môžete, áno, aj z druhej strany. A potom na konci sa vlastne dávajú tie krížiky tuto. Z jednej aj z druhej strany. Áno. To musí byť, lebo tam, aby sa zakrylo áno. Toto. Áno. No, takže tuto sa robia krížiky takto. Áno. A na husto. Na husto. Také husté. A potom už, keď chcete, aby to nejako teda dopadlo, tak už potom môžete si spraviť takúto vzorku. Takže toto je vlastne ten koniec. Áno. A kde sa to vlastne zapucuje, ale vy to tu nemáte, vy tu máte toto čisté. No, ako by som mala však sú tu krížiky. Je tuto, aha, pardon. Jasné, takže tu sú tie krížiky na to, aby sa zakrylo to ukončovanie. Áno. Dobre. Že vlastne tie krížiky zakrývajú to ukončovanie tej nite. Áno. A začínanie. Vidíte, takže to bariaku na krížiky vyšívku tam môžete si dať. Aj na nejaké špice, aj tam to môžu byť.